Louis, poď na kávu. Už idem. A môžem zobrať aj kamoša? Jasné, vítaj na káve z Louis francúzština. V podcaste, v ktorom si zlepšíš nielen francúzštinu, Ale aj vďaka ktorému sa naučíš čosi viac o francúzskej kultúre. sme Kika a Louis z Oui francúzština. A vítame ťa v tejto epizóde. Salut kuku! Salut, ahojte kamoši. Vítajte v našej novej epizóde Povedz to po francúzsky a tentokrát máme tému zameranú na vzťahy. Konkrétnejšie rodinné vzťahy, ktoré ste si vybrali v francúzskej permanentke. A dnes sa budeme rozprávať o rodine. Ale predtým, ako začneme, si dáme takú kultúrnu pikošku. Louis, pamätáš si na našich začiatkoch, čo ťa tak šokovalo v rámci niektorých výrazov, ktoré si počul v slovenčine a ktoré sú prepojené s francúzštinou? Áno, pamätám sa. Bolo veľmi špeciálna situácia, lebo Kristina mi povedala papa, keď odišla. A po francúzsky papa znamená otec. Takže nerozumiel som a bolo trošku divné. A nevedel som, čo chcela by povedať. A bolo veľmi divná situácia. Je pravda, že Louis mal nejaké pocity, že sa nachádzame v nejakých možno sexuálnych hrách a podobne. Daddy's home. Čakal to, že je to niečo akože, Papa? že mu dávam najavo nejaké veci. Ale teda áno, veľmi dôležitý výraz, ktorý my bežne použijeme vo slovenčine pri lúčení sa, tak vo francúzštine je to niečo veľmi také milé. Ak chceme povedať otec, tak takom vidíme ako ocko. A to je teda aj náš cieľ dnes si ukázať nejaké dôležité situácie, slovíčka, ktoré sú spojené s rodinou, ale neostaneme len na takej základnej úrovni, ktorá sa spája s základnými slovíčkami, ale dnes si ukážeme aj trošičku hovorové výrazy, to, ako to Francúzi reálne používajú, keď hovoria o svojej rodine, lebo slovíčko père a mère sú veľmi formálne, že? Áno, sú veľmi formálne. Nemajú emócie. Takže máme veľa možností povedať, rozprávať o rodičom. Tak. O rodičoch. O rodičoch, áno. Aj o rodičoch, aj o iných vzťahoch, to všetko si dnes ukážeme a pustíme sa teda spoločne viacej takým hovorovým smerom, ako zvyčajne začneme slovičkami a potom sa pustíme na ostatné časti našej epizódy Povedz to po francúzsky, OK? OK, Tak začíname. poďme na to. Takže, čo sa týka vocabulaire, Louis, môžeš nám predstaviť slovíčka? Takže le papa, Le papa ako ocko, a to je tá hovorí výraz pre normálny výraz. le père. Tak, père ako otec. Potom máme la maman, Maman, všimni si nosovku ako mamka a normálne la mère. la mère, matka alebo mama. Le frangin, Veľmi dôležité, frangin, nosovka taktiež, je ako brácha, bráško a normálne le frère. tak frère ako brat, Potom la frangine, frangine, segra, la sœur. sœur, sestra, Le grand frère, grand frère, keď si povedal, že mám staršieho brata, že akože väčší odo mňa, alebo la grande sœur. čiže grand sœur ako staršia sestra, Les darons, to znamená les parents tiež. že les darons je hovorový výraz pre les parents ako rodičia, Le petit alebo la petite. tak najmladší alebo najmladšia v rodine, Le conjoint, la conjointe. tak conjoint je s tým, s kým zdieľame život, čiže ako partner, a la conjointe, partnerka. Pekne počujem rozdiel medzi mužským a ženským rodom. La mamie je hovorovo pre la grand-mère. Tak, čiže la mamie ako babka a grand-mère ako stará mama. A potom máme le papy pre grand-père. Tak, čiže le papi, detko, a le grand-père, starý otec. Le tonton, Veľmi dôležité je hovorovo pre aký výraz. l'oncle. Tak, oncle ako ujo alebo strýko. Bežne povieme tonton. A la tata, To je pre aký výraz. la tante. Tak, la tante ako teta
ale bežne poviem la tata. Je to trošičku také milšie, možno aj viac si to povie, že detská, lebo je to ľahšie na vyslovenie, tata tum tum, ale ostáva to aj potom v dospelom veku. Napríklad Louis svoju tetu a svojho uja stále volá tum tum tata. Áno, Je to také milšie, že? áno, všetci povedia toto. Super, takže to sú takéto typy hovorovejšie. Máme ešte nejaké slovíčka? Áno, le cousin à la cousine. Veľmi dôležité pozor na to, sa milí so slovíčkami cuisine ako kuchyňa alebo coussin ako vankúšik. Toto je cousin, bratraniec, a cousine, sesterinca. Le neveu à la nièce. Tak, neveu, synovec, niece a netier. Être proche. To je taký výraz, keď sme si blízky, être proche. Bien s'entendre. Veľmi pekný výraz, to sa používa v kontexte, ak si s niekým dobre rozumiem. Se prendre la tête, se disputer. Tak. Se disputer je bežný výraz, hádať sa, a se prendre la tête, akože zobrať si hlavu, doslovne, je keď sa s niekým hádame, ale tak hovorovejšie. C'est le bazar, alebo c'est le chaos. Tak, posledný výraz, že to je chaos, bordel, c'est le bazar, le chaos. Možno je c'est le bordel, ale to je trošku viacej už také slangové, takže keď chceme ostať na úrovni takej možno menej zafarbenej, tak poviem le bazar, le chaos, také neutrálne. Presne tak. A to bolo posledné. Super, takže toto bola ukážka pár slov zo slovnej zásoby, ktoré sa ti zídu, keď chceš rozprávať o rodine. Samozrejme, celý zoznam nájdeš na našej francúzskej permanentke v Hero Hero. Sú tam slovíčka, užitočné gramatické okienko, ktoré je tentokrát venované hovorovosti. Následne aj pár výrazov, ktoré sú také trošičku prirodzenejšie. A na záver aj prirodzený dialog, kde uvidíme všetky tieto veci naučené v kontexte. A to teda nie je všetko, lebo okrem toho, že máš takto k dispozícii videjko, máš k dispozícii aj v našej francúzskej permanentke PDF materiál, kde je všetko vypísané, takže si to vieš aj stiahnuť, pozrieť veci do hĺbky a slovíčka si vieš navyše precvičiť pomocou aplikácie Quizlet, ktorá je úplne zadarmo a tam si vieš scrollovať slovíčka a prekladať a naučiť sa takto prirodzene v hociakej situácii, či už si doma, v práci, na posteli, keď spať a podobne. Takže voilà. Tak čo, vidíme sa vo francúzskej permanentke?